pondelkové ráno dvor školy Janka Čmelíka v Starej Pazove sa ozýval detským smiechom, rozhovorom. Trblietali sa úsmevy na tváričkách, ktoré prejavovali radosť zo znovu stretnutia sa s kamarátmi po letných prázdninách. V očkách prváčikov bolo aj trochu nezvestnosti. Ty si budúci prváčik, povieš mi, či sa tešíš na školu? Áno. Si pripravený, si kúpil tašku? Áno. Čo očakávaš? Ako bude v škole? Super. Ty tiež sa teraz staneš žiačkou u prvej triedy, povedz mi, sa tešíš? Áno. A si sa pripravila na školu? Čo si si kúpila všetko? Tašňu, tašňu. Ešte jedna prváčka, tak? Sa tešíš? Áno. A prečo? Čo očakávaš? Čo budete v škole robiť? Nie. Ty si si tašku kúpila? Áno. Čo myslíš, ako bude v škole? Či sa tešíš? Teším sa. Ja. A čo si počula? Ako je v škole? Pekne. Potom, ako školský zvonček ohlásil začiatok nového školského roka, žiakov nižších ročníkov uvítal riaditeľ Janko Havran. Vážení naši žiaci, drahí rodičia, teším sa, že vás môžem aj tohto 1. septembra, vlastne 3. septembra, privítať na samom začiatku nového školského roku. Starší ste už o rok, vzhľadom na vlaňajší, viete presne, čo to znamená začiatok nového školského roku. Želám vám, aby ste sa čím rýchlejšie prispôsobili všetci novým záväzkom, novým úlohám, ktorý nám začiatok školského roku donáša, aby ste čím rýchlejšie začali zdolávať učivo plánované plánom aj programom, aby ste čím rýchlejšie začali dostávať dobré známky. Želám vám, aby ste aj v tomto školskom roku získali mnoho nových priateľstiev, mnoho nových láskov, aby ste mali dobrú spoluprácu ako s vašimi učiteľkami, tak aj s psychologičkou, so všetkými zamestnancami v škole, ale aj s vašimi rodičmi. Ďakujem vám ešte raz. A želám vám úspešný začiatok nového školského roku. V tomto školskom roku do školy Janka Čmelíka je zapísaných úhrne 305 žiakov, z toho je 36 prváčikov, pre ktorých piatáci pripravili pekný uvítací program. Zafúkala jeseň, zafúkala jeseň, do polí, do polí, do polí. Chodničky vedú do školy. Škola nie je len čítanka, ale aj Paľko Zuzanka. Škola nie je len čítanka, ale aj Paľko Zuzanka. So svojimi učiteľkami Zdenkou Garafiatovou a Annou Polievkovou prváčikovia potom odišli do svojich tried, kde si posadali do školských hlavíc, v ktorých sa naučia prvé písmenká, ale kde nadobudnú aj vedomosti na celý život.